No, dobrá. Dobre, keď ja dojdeš na zajtra? No veď jasne, hej. Keď mi zavolaj aspoň po obede, alebo kedy. Hej, dobre, keď mi zavolaj, alebo kedy a dohodneme sa, či pôjdeme tam, alebo čo. Veď akože to nie je problém, ale musíš mi teda vedieť aspoň. No, či pôjdeme zajtra, alebo kam tu. Vieš, ešte okolo 8 pôjdeme do toho Leopoldova a tam ti nám vedie teda. Ako čo a jak, dobre? Hej, hej. No veď jasne, hej. Hej, dobre. Ešte pôjdeme do toho Nového Oceána a tam one. Hej. A neviem, že kedy mi to dá či o 3 alebo 4 alebo kedy to. No jasne, hej. Dobre. Dobre, dohodnuté. No. Maj sa. Čau. Čau.